Je štvrtok 28. november, pravidelný čas na krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes sa prezident Aleksandr Vúčič stretol s predstaviteľmi spoločnosti Zidin, ktorú viedol predseda tejto spoločnosti Čen V rozhovore potvrdili, že spolupráca medzi srbskom a spoločnosťou Zidin je silná a kvalitná a cieľom je naďalej rozvíjať priemysel, vytvárať nové pracovné miesta a šetriť prírodné zdroje. Hovorili o ďalšej spolupráci v oblasti baníc, o postupe pri realizácii už existujúcich investícií tejto spoločnosti v Srbsku a o možnostiach rozšírenia aktivít. Ako uviedol Vučić, osobitne sa zamerali na projekty v oblasti baníctva, ochrany životného prostredia a udržateľného rozvoja. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič sa dnes v Belehrade stretol s veľvyslancom španielského kráľovstva v Srbsku Juanom Josem Sanz Apariciom a najvyššou prokurátorkou Srbska Zagorkou Dolovcovou pri príležitosti odovzdávania vyznamenaní srbským policajtom, ktorí sa spolu so španielskými kolegami zúčastnili na akcii Mitika, z ktorej výsledkom bolo zatknutie členov organizovanej zločineckej skupiny a zaistenie veľkého množstva narkotík. Veľvyslanec Španielského kráľovstva odovzdal vyznamenania civilnej gardy šiestim príslušníkom riaditeľstva kriminálnej polície a oficierovi prestiky Srbského ministerstva vnútra v Madride, ako aj dvom prokurátorom za úspešne zrealizovaný spoločný postup srbskej polície a príslušníkov civilnej gardy Španielska. Akcia mala vyvrcholenie koncom júna, chytili 43 zločincov a našli vyše 1,5 tony marihuány a ďalších narkotík a veľké sumy peňazí. Predseda sromaždenia AP Vojvodiny Bálint Juha sa dnes otvoril 55. medzinárodný veľtrh turizmu, ktorý sa do 30. novembra koná v priestoroch Novosadského veľtrhu. Predsednička pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová vo svojom príhovore vyzdvihla, že tento veltrh dávno prerástol hranice našej krajiny a má veľký význam pre celý región. stal sa dôležitým miestom stretnutia odborníkov a pracovníkov v oblasti cestovného ruchu a turizmu. Tohtoročným partnerom je Maďarsko, ktoré znamenáva konštantný rast v oblasti cestovného ruchu a má rôznorodú pestrú ponuku. Svoj stánok na tomto veľtrhu má aj turistická organizácia obce Stará Pazova. stredisku sociálnej práce sa konala ďalšia zradu prednášok v rámci projektu Starajme sa a učme spolu. Konala sa včera a bola venovaná mýtusom a predsudkom o starých ľuďoch. Na túto tému hovorili spolu poskytovateľia rodinného bývania, ktorí vyzdvihli, že napriek rôznym okolnostiam vzdelaniu viere a podobne, staršie osoby sú rovnocenní a aktívni členovia spoločnosti, ktorí majú bohaté životné skúsenosti a môžu byť kľúčovým prínosom pre rodinu. Ako povedala vedúca Projektu Dajana Kostičová napriek rôznym predsudkom je dôležité človeka osobne bližšie spoznať a dať mu možnosť zapojiť sa v súlade s ich možnosťami a schopnosťami do rodinného aj spoločenského života. Projekt podporila obec Stará Pazova a do konca projektu sa budú realizovať ešte dve prednášky. Edukácia v oblasti dopravy je veľmi dôležitá už od raného veku, lebo je dôležité, aby sa deti vedeli bezpečne správať, keď vyjdu z domu, či už ako chodci, alebo napríklad bicyklisti, či spolujazdci vo vozidle. V základnej škole Rastko Nemani Cvety Sáva v Novej Pazove sa konala prednáška pre žiakov 3. a 4. ročníka, ktorú organizovala obec Stará Pazova. Prednášku viedli odborníci z oblasti dopravy, ktorí deťom zaujímavým a interaktívnym spôsobom vysvetlili základ Pravidlá správania sa v doprave. Zúčastnil sa tu, zúčastnili sa tu aj predškoláci, ktorí dostali ako darček reflexné vesty. Nasledovala aj praktická časť, žiaci mali možnosť klásť zvedavé otázky. Cieľom takýchto podujatí je prispieť k vytvoreniu bezpečných podmienok pre všetkých účastníkov v premávke. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade na čele s jeho eminenciou veľvyslancom Michalom Pavúkom vás pozýva na charitatívny Vianočný bazár, ktorý už tradične organizuje Medzinárodný ženský klub v priestoroch Chajat Regions v Belehrade a bude to prvú adventnú nedeľu 1. decembra. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky tu bude mať svoj stánok, kde budú v ponuke slovenské produkty, slovenské cukrovinky, syrové špeciality, známe destiláty, vyšívané brošne, magnetky z ľudovou tematikou, ručne maľované sklenené ozdoby, vianočný škriatkovia, tradičné vianočné oplátky a medovníky. Slovenská republika bude mať stánok aj v gastrozóne, kde môžete ochutnať kapustnicu a čapované pivo. Výťažok zo vstupného a predaja členky Medzinárodného ženského klubu rozdelia na projekty zamerané na podporu postavenia žien, ochranu pred násilím a dopadom extrémnej chudoby. Teda v nedelu 1. decembra v hoteli Hyatt Regions v Belehrad Vstupné na charitatívny bazár je 500 dinárov, deti do 14 rokov majú vstup zdarma a otvorené bude od 10.30 do 17.30. Pozvánka na promóciu knihy, ktorá sa bude konať zajtra v predsále divadla o 19. hodine. Kniha sa volá Kad by zväzda pála sa neba a zaujímavosťou vie, že ide o debut 14-ročnej Márie Grbičovej, ktorá je prváčkou na gymnáziu v Starej Pazove. Už na základnej škole hrdinu Janka Čmelíka písala do školského časopisu a za podporu a motiváciu môže ďakovať profesorke slovenského jazyka a literatúry Armilke Dolinajovej a profesorovi srbského jazyka Savovi Ďurdevičovi, že v Šestraná a šikovná, svedčia o tom mnohé úspechy. V súťaži slovenských školských časopisov pro Slávis získala prvé aj druhé miesto. Oceňovaná bola viackrát na speváckej súťaži Mini Teeny Fest, kde v jednom roku získala aj prvenstvo, hrá na gitare, hrá volejbal a skúsenosti má aj s hredstvom. Pozývame vás na promóciu jej zbierky básní, Kadaby by zväzda pala sa neba, ktorá bude v predsále divadla zajtra o 19.00. hodine. Dnes v pravoslávnej cirkvi začal Vianočný pôst, ktorý bude trvať 6 týždňov a ako vysvetlil vladyka Nikolaj Velimirovič, odoprieť si treba mastnú strávu, žiadostivé túžby, vyhybať sa treba zlým skutkom, naopak treba znásobiť modlitbu, lásku k blížnemu a uplatňovať kresťanské hodnoty. Veriaci by sa nemali postiť zo strachu alebo kvôli pravidlám, ale z lásky, aby hĺbšie dokázali prežiť duchovnú prípravu na Vianoce. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny v spolupráci s Červeným krížom Stará Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aby prišli darovať krv. Najbližšie sa ďalšia z radu akcií dobrovoľného darovania krvi bude konať v sobotu 30. novembra v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka od 9. do 13. hodiny. Zajtra bude Stará Pazova hostiteľom 9. kola Banka Poštanska, Šterionica, Superlígy Srbska. Silu si zmeria domáci volejbalový klub Jednota a belehradský radničky Blasters. Zápas začína o 19. hodine v hale Jednoty. Priamy prenos môžete sledovať na TV Arena Sport 7. V rámci toho istého kola muži volejbalisti tiež zajtra hostiu v Belehrade, kde si zahrajú s Červenou hviezdou o 20.30. Piatok v Starej Pazove oblačný, len z rána slabší dážď, ďalej počas dňa by už malo byť bez zrážok. Teploty od 2 po 7 stupňov a mierny vietor zo západu. A ešte meninovi oslávenci vo Vojvodine dnes oslavujú Milan a Henrieta, zajtra Vratko. Štvrtkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.